Uvidíme, tak mnohí z vás určitě budou mít dobrý pocit. Základom úspechu pri tvorbe našej značky bolo, že sme si naozaj vytvorili miesto, ktoré sme si chceli vytvoriť pre seba a tým pádom sme ho tvorili. A poctivo, so srdcom, s presvedčením, že takto to bude fungovať. A myslím si, že toto nám naši hostia uverili, zobrali a v podstate už ho spolu vytvárajú s nami. Nemyslím si, že vek by mal pri hľadaní investora alebo oslovovania niekoho zohrávať nejakú rolu alebo diskvalifikovať. Všetko je to podľa mňa predovšetkým o koncepte, či vôbec tomu investorovi zapadá do toho, čomu sa venuje jeho fond. Či to má gule, či biznis rozumie tomu, na čo tie peniaze chce použiť, v akom rozsahu. Myslím si, že predovšetkým je to, z môjho pohľadu, je celý vzťah investor a founder o ľuďoch. Myslím, že jediné, čo títo ľudia potrebujú spraviť, je pokúšať sa o vytvorenie vlastného biznisu, globálneho, ktorý funguje aj poza hranice tohto nášho regiónu. Moje pôsobenie v USA sa koncentrovalo hlavne v oblasti Los Angeles a konkrétne v Hollywoode. A to je taká jedna zaujímavá vec, čo som tam naučil, je, že ako veľmi príbehy vplývajú na ľudí. A vlastne, aj keď sa robí biznis, alebo keď sa proste robí nejaká prezentácia, ten príbeh samotný je častokrát dôležitejší ako konkrétne čísla, lebo to je to, čo si ľudia pamätajú a to, na čo ľudia dobre reagujú. No a taktiež sú tu takéto konferencie ako 30 po 30, kde práve ľudia motivujú ostatných ľudí, aby to išli robiť a je to všetko o networku na konci dňa, takže práve takéto konferencie tomu pomáhajú.